Na kruhovom objazde pri Konvaku na druhom sídlisku bol umiestnený výtvarný objekt symbolizujúci prúd vody. Stalo sa tak v utorok 17. októbra. V prvom momente treba povedať, že táto ikonická vrcholne nebezpečná križovatka, ktorá tu bola, sa zmenila na kruhovú križovatku. Myslím si, že to spôsobilo o mnoho pozitívnejšiu reakciu ľudí. A keď už sme tu mali tento kruhový objazd, tak sme si povedali, že dobre, správame do toho niečo, čo bude typické pre mesto, čo bude typické pre Komárno. A nakoniec sme vymysleli, čo je typické pre Konvak. Veľa ľudí berie túto križovatku ako križovatka pri Konvaku alebo konvachácka križovatka, čo je mojou cťou alebo našou cťou. A ja som chcel zanechať nejakú stopu v tejto časti mesta a je to naozaj aj na počesť všetkým zamestnancom, ktorí v Konvaku voľakedy pracovali, pravidelne sa stretávame s týmito ľuďmi a ktorí pracujú a budú pracovať. Ja si myslím si, že toto dielo odtiaľ to tak ľahko nezmizne. Jedná sa konkrétne umelecké dielo sklára pána Barkóciho, ktorému asistoval pán inžinier Gettler a Zoltán Naď, ktorí zrealizovali toto dielo. Je to hlavný vodovodný uzáver priemeru DN 150 a ten prúd vody je zo sklolaminátu a živice vymodelovaný. Komárom város területén és szélesebb területén két különböző út létezik. V súčasnosti sa na širokom území mesta nachádzajú dva druhy cestných komunikácií. O jedny sa stará mesto a je to 105 km ciest, 67 km chodníkov. A potom sú tu hlavné cesty, o ktoré sa stará Slovenská správa ciest alebo samosprávny kraj. V posledných rokoch sme začali komunikácie opravovať, veď ak si vezmeme posledných 7-8 rokov, v dvoch etapách sme zrekonštruovali už takmer 40 ulíc v celej ich dĺžke a ide nám o to, aby sme naše cesty nielen látali, ale skutočne opravili. Pripravujeme už tretiu etapu rekonštrukcie cestných komunikácií, pretože vieme, že stále máme čo doháňať. Komárňanské cesty boli veľmi dlho zanedbávané. Chceli by sme dosiahnuť kvalitatívnu zmenu v oblasti stavu chodníkov a ciest, zakomponovať do systému aj potrebné plusy, ako sú napríklad parkoviská, bezpečnosť chodcov a cyklistov, aby cestné komunikácie vyhovovali požiadavkám doby. Spomínaný kruhový objazd pri Konvaku zlepšuje bezpečnosť a plynulosť dopravy v tejto časti Komárna. V meste boli doteraz ukončené komplexné rekonštrukcie celých ulíc, teda mnohých kilometrov ciest a chodníkov. Ami a körforgalmakat illeti, hosszú ideig csak vágyakoztunk, hogy Komáromban legyen körforgalom. Čo sa týka kruhových objazdov, dlhé roky sme túžili potom, aby boli aj v Komárne. V poslednom čase sa veci aj v tejto oblasti pohli dopredu, pretože ich vzniklo už niekoľko. V tomto konkrétnom prípade sa vynorila otázka, ako bude vyzerať vnútro tohto kruhového objazdu. Aj v tomto smere sme svedkami posunu, pretože máme pred sebou dobrý príklad. Chceli by sme tu zviditeľniť veci, ktoré obyvateľov mesta spájajú, ktoré sú symbolické, ktoré majú silný odkaz, ako napríklad voda. Máme tu vzácnu vec, ako je voda, na ktorú sme chceli upozorniť. Zviditeľniť, pretože každý nazýva tento pekný nový kruhový objazd pri Konvaku. Už teraz pripravujeme ozdobu ďalšieho kruhového objazdu, v ktorom bude umiestnený tiež veľmi výrazný symbol Komárna, ktorý spája ľudí a vyvoláva v nich veľmi príjemnú nostalgiu. Motoristi sa tešia z každej rekonštruovanej cesty. Mesto kladie dôraz aj na úpravu okolia.